Tak, máme tu nedelu a nové Call of Duty na PlayStation 4. Včera som si to objednal a ideme si to zahrať. Popravde som fanúšik skôr Battlefieldu, ale keďže som nemal čo robiť, tak som si to kúpil. Troška sklamaný z toho prvého pohľadu, pretože to vypadá ako film Elysium alebo ten nový film Die, Life, Repeat, či jak sa to volá. Sú to vojaci, majú obrnenie a skáčeš tam, lietáš, taká budúcnosť. Nie je to ten klasický Call of Duty, kedy si z prítomného času skôr taký future. Nikdy nehrám kampaň prvú, vždycky hádžem prvé multiplayer. A hodil nám čiernu obrazovku. Vždy cez multiplayer. Včera som to hral. Dávali ma riadne dole. Ako každé Call of Duty, malé mapy, rýchla akcia, nie je to ako Battlefield, že vymoženosti, stroje, auta, lietadla, sú tam nejaké airstrajky. Človek si tu ponovom, neviem, či to bolo predchádzajúco, môže robiť väčšie úpravy, má tu ten outfit, ktorý by mal byť pravdepodobne tu. Môžete si vybrať medzi ženou a chlapom a podobne ako v Battlefielde dostávate paky a v pakoch máte veci a nevidím v tom veľký rozdiel, neukazuje nejaké staty, že či to tá príľuba viacej znesie, či tá vesta z nej viacej znesie, či si dáte toto alebo toto, no to asi vyzerá pekne. V ďalších tých vymoženostiach sú tam nejaké perky. Tu dole, človek si to môže nastaviť, divoká karta, ale popravde Battlefield sa mi zdá viacej taký otvorenejší, čo sa týka možností, ale to asi preto, že Call of Duty nehrávam tak často, takže veľmi tomu nerozumiem. Tak ako v každej hre, čím viac hráte, tým viac máte vymoženosti, optík a tak ďalej. Mapy ešte veľmi dobre nepoznám, najčastejšie hrávame Deathmatch. Je tu kopec týchto typov, klasická vlajka, Domination, Deathmatche sú tu nejaké a ostatné ani veľmi nehrávam. Máme klasický Deathmatch. Pred každou hrou, jak v každom Call of Duty, je hlasovanie, ktorá mapa. Človek si tu vie pozrieť súperov, aký má outfit, aký má layout tých zbraní. Dosť ma trápi to, že 30-40 sekúnd človek musí čakať pred každým kolom, aby si zastrieľal. To kolo možno trvá 10 minút a z toho minútu čakáte v lobby, aby ste sa tam dostali. Tí hráči sú dosť rýchli, ale možno je to aj tým, že vyšiel Xim 4, čo je prakticky napojíš myšku, klávesnicu a strieľaš si. Podobne ako na počítači. Niektorí ľudia vravia, že to je cheatovanie. Ja mám podobnú vec, nepoužívam to, mám od inej firmy. Veľmi to nepoužívam, lebo ten celý duch toho hrania na konzole potom vymizne, potom človek si radšej nech kúpi počítač a nech si hrá na počítači. Mapa Retreat, Deathmatch, hral som predtým, uvidíme.
Team deathmatch. Clock in, gentlemen. Som povedal, dosť také rýchle to je. Človek si musí zvyknúť, je to taký skôr close combat. Není to také ako Battlefield, že proste človek čaká a už je po mne. Ľubia sa mi tie kamery. Padol. Ľubia sa mi tie kamery, to video. Človek, keď dostane zásah a zomre, tak ukážem mu ten replay, jak ten hráč ho zabil, jak išiel a potom sa po prípade môže z toho poučiť. Ďalšia vec, čo ma dosť sklamala, keď prebíjate a máte polku zásobníka a chcete to prebiť, lebo v ďalšom súboji samozrejme nechcete len 15 nábojov, tak vám vyhodí celý zásobník a dobie vám 30 a tých 15 nábojov stratíte. Enemy huts have been disabled. Je to takzvaný ten double jump. Je to takzvaný ten double jump, keď vyskočíte, tak je to taký ako jetpack, polojetpack. To je vlastne základ tej hry, aj v kampani majú tie Care package inbound. železné konštrukcie, už sa ľudia menia na polorobotov a je to také rýchle, je to dosť rýchle. Friendly XS-1 Falcon inbound. Toto je ten klasický deathmatch, človek chodí a bezhlavo strieľa, sú tu také nejaké tie airstrajky. Sú tu nejaké tie airstrajky a UAV above. We've lost the advantage. We've taken control. po grafickej stránke, tak je to PlayStation 4, vyzerá to lepšie ako na trojke, klasické Call of Duty, je to niečo nové. No, dostal som úder do hlavy a už som skončil. Enemy UAV online. Po grafickej stránke vyzerá to dobre. Vyzerá to dobre, ale od PlayStation 4 by som čakal viacej. Oveľa viacej. V kampani jedine, čo sa mi tak páči, tie tváre sú prepracované. To prostredie není až také pekné. Není to prostredie až také pekné ako tie tváre. No, 2.6. Úplne čistý nováčik. Our UAV is online. Enemy UAV above. Enemy UAV above. We've lost the advantage. We're losing. We have the lead.
Enemy UAV online. We've lost control. 3:12, úplne skóre. Keby hrám nohami. We're in control. Enemy care package. Konečne, comeback. Enemy UAV above. 67, 68. System hacked. Enemy hunts have been disabled. Squad, Výhra. that was textbook.